Krásne vás zdraví, moje meno je Zuzana Škoriková a možno sme sa už niekedy stretli na nejakých konzultáciách, možno na nejakých seminároch alebo konferenciách a možno ma vidíš úplne prvýkrát a povedala si, že to je náhoda. Ja na náhody neverím a ak si povedala, že niekto ťa doporučil, aby si pozerala tento videokurs, alebo náhodne som ti skočila niekde na sieťach, tak ja verím tomu, že si presne v správnom čase na správnom mieste a tento kurz ti bude určitou inšpiráciou a motiváciou na tému, ako pracovať menej a získať viac práve v oblasti a v odvetví beauty a wellness. Asi by som ti zazdielala tú moju cestu. Ja som beauty a wellness expertka v obore už 20 rokov a keď teraz premýšľaš, koľko asi mi je rokov, tak začala som v 6. A ono, nenadarmo sa hovorí, že učím čísla, ale tie čísla viem, len viete, ako to je s vekom ženy. Takže tá celá moja cesta začala asi na vysokej škole, keď som začala robiť masáže a neskôr som pokračovala na výletné lode, pracovala som pre Princess Cruise Lines, kde som pracovala vyslovene v kabíne. Bola som tam od rána od 7. do večera do 10. A ako niektoré moje slovenské klientky hovoria, častokrát sú v salónoch od nevidím do nenávidím. A ja presne túto skúsenosť som mala a uvedomila som si, že lode boli pre mňa najlepšou školou obchodu. Pretože napriek tomu, že som bola stále a stále v kabíne, kde som robila kozmetické ošetrenia, body detoxy a tak ďalej, tak som si uvedomila, že nikdy nedosiahnem ten cieľ, ktorý som si dala, že mesačne potrebujem vytvoriť. A vtedy vznikla moja filozofia pracuj menej a získaj viac. Kedysi, keď som školila, tak som hovorila častokrát o tom, že pracuj menej a zarábaj viacej. Bolo to všetko o tých peniazoch, maximalizácii, efektivite. A postupom času som prišla na to, že práve tie moje klientky sú stále a stále v salónoch a vlastne už im niekedy nejde ani o tie peniaze, ale ide im o to, aby mali čas na seba, čas na rodinu, čas na to, čo radi robia a práve preto sa inšpirujú tým, ako sa to dá dosiahnuť. A preto som prerobila toto motto na nie pracuj menej a zarábaj viac, ale pracuj menej a získaj viac z toho, čo ti je blízke. Moja cesta ďalej pokračovala pre korporátne spoločnosti. Pracovala som ako manažerka pre Mandarin Oriental, luxusný 5-hviezdičkový krásny hotel v Prahe. Ďalej som pracovala pre Aquapalace v Čestliciach, kde som mala na starosti ako spa wellness riaditeľka veľký tím. Takže dneska chcem s tebou zdieľať to, čo fungovalo mne a fungovalo aj mojim zamestnancom, ale aj chyby, z ktorých som sa poučila práve v tomto biznise. Takže ak teraz momentálne si hovoríš, že pracuješ veľmi veľa hodín, hovoríš si o tom, že nedosahuješ ten svoj potenciál, nevieš, ako máš nadstaviť nejakú cenotvorbu, nevieš vôbec sa zorientovať v číslach, pretože to nie je tvoja parketa, tak presne o tomto bude tento videokurs. Pred 8 rokmi som začala robiť konzultantku a spolupracujem s rôznymi firmami, kozmetickými salónmi, spa a wellnessami. A musím povedať, že všetci väčšinou riešia tie isté veci a stále opakovane znovu a znovu sa ma pýtajú určité otázky, ktoré som sa rozhodla, že ti na konci kurzu určite priblížim. Takže na čo sa dneska môžeš tešiť? Je to určite na to, že sa pozrieme, ako získať a udržať si nielen spokojných, ale nadšených klientov. Prejdeme krok po kroku presne k tomu, čo vlastne je dôležité robiť. Samozrejme, spomínala som čísla a konkrétne, ako zarobiť 200 000 v salóne, aj keď si tam sama. A potom sa budeme rozprávať o tom, ako vnímať predaj nie ako manipuláciu, ale ako péči a starostlivosť. Veľmi sa na to teším a teraz by som ti chcela povedať, aby si poďakovala za to, že si našla tento čas, aby si zobrala hrnček s čajom, vytvorila si také 2 hodinky, kde budeš v nerušenom priestore a počúvala, inšpirovala sa a možno našla nejaké wow efekty. Teším sa. Chcem sa vám veľmi pekne poďakovať za pozornosť, že sme sa dostali až k tomuto bodu. A teraz som vám slúbila, že budem zdieľať také najčastejšie otázky alebo otázky, ktoré mi ženy v beauty a wellness odvetví kladú znova a znova. A jednou takou je, prečo by som mala používať konzultačný formulár? Veď ja svoje klientky dobre poznám.
Opakovane dostávam túto otázku a odpoveď na to je jednoduchá. Keď ste sa stali kozmetičkou alebo človekom, ktorý pracuje v beauty a wellness odvetví, asi vám nepovedali, že budete aj psychologička. To úplne k tomu patrí. A tak častokrát vlastne si všímam, že ľudia, kozmetičky vedia o svojich klientkách, kedy boli tehotné, kedy rodili, pomaly vedia o vnúčatách, ale o to menej po toľkých rokoch vedia, čo tá klientka chce, čo chce riešiť, čo používa. A práve k tomu slúži tento formulár. Pretože môže to byť len kus papiera, ktorým otravujete klientkam život, ale môže to byť aj funkčný nástroj k tomu, aby ste vy zistili vlastne to, čo tá klientka chce, čo potrebuje a na základe toho jej vedeli doporučiť. Je to absolútne výborný nástroj k úspešnému otvoreniu predaja. Vy už viete, že predaj má 3 časti. Je to otvorenie, doporučenie a uzavretie. A tie z vás, ktoré máte to CDčko, ten setup v tej hlave, ja nie som žiadny predajca, ja chcem ľuďom len pomáhať a cítite, že vlastne spravíte celú tú procedúru a na konci tej žene to chcete uzavrieť, ale tým, že ste to predtým ani neotvorili, ani nedoporučili, tak toto je perfektný nástroj. Za mňa každé jedno kvalitné, minimálne 3-hviezdičkové spa a wellness a samozrejme aj salón by mal hneď v rámci check-inu používať konzultačný formulár. A viac menej, keď sa ma pýtate, ako by mal ten konzultačný formulár vyzerať, mal by byť presne vlastne prispôsobený tomu, čo vy ponúkate. Ale za mňa som sa rozhodla, že vám budem zdieľať, ako by taký konzultačný formulár mal vyzerať. Samozrejme, vždy by tam mal mať meno klienta, mal by tam mať údaje o ňom a mal by byť podpísaný klientom. Je to veľmi dôležité, pretože ako náhle vám nejaký klient nepovie alebo zatají jeho zdravotný stav, vy ste krytí. Na druhej strane, ja tam mám veľmi rada často veci, ktoré si ja môžem domyslieť o tom klientovi, ale vlastne ich nepoznám. To znamená, všetky viete, že riešite, keď má klientka masku, čo mám robiť? Mám odísť z kabiny, mám jej masírovať šiu, mám jej masírovať ruky, mám hovoriť, nehovoriť. Toto sú všetky otázky, ktoré si môžete dať do konzultačného formuláru. Typu, počas masky preferujete relax, masáž šie, masáž rúk. Jo? Teraz častokrát viete, že neviete, či tá klientka si chce povídať alebo nechce povídať. Tak zase dám to do toho počas toho ošetrenia. Chcete byť informovaná o tom, čo robím a zase budete mať lepší prehľad. Ale podstatné, čo je, ak sa vám častokrát stáva, že vlastne klientka príde, ide už rovno na lehátko, však vy viete veľmi dobre, čo jej máte vytvoriť, tak to je veľmi častokrát cesta do slepej uličky. Pretože vy vlastne, ona povie, vy ste ten odborník, vy viete, a keď vy jej poviete, čo potrebuje, ona to nechce. Prečo? Pretože ste nezistila potrebu. Vy na začiatku na tom konzultačnom formulári musíte zistiť, čo ona chce. A keď vy zistíte, čo ona chce, tak jej to pekne v závere môžete doporučiť. Takže ako náhle vy máte pocit, že nie ste predajkyne, neviete otvoriť predaj, zdá sa vám to ako manipulácia, hovoria vám tie klientky nie, začnite zisťovať potrebu, nezisťujte všetko, čo sa tej klientke deje v hlave. Začnite zisťovať cieľne a profesionálne, čo sa jej deje na pleti. A nielen u novej klientky, ale aj u klientiek, ktoré sa vám vracajú. A teraz častokrát dostávam otázku z praxe, no dobre, no tak chodí ku mne, ja neviem, moja klientka Alenka 10 rokov. Čo jej, ako ja mám povedať? No presne toto. Alenka, vy už ku mne chodíte 10 rokov, ja vás poznám cimpr-campr, ale uvedomila som si, že ja vlastne vôbec neviem, čo vy za posledné 3 mesiace používate. A Alenka, vy viete, že 70% úspechov pletí je to, čo používate doma. Mohla by ste mi vypísať tento formulár a berete ju zase odznova. Takže za mňa máte tu aj formulár, ako vyzerá, môžete si ho zadarmo stiahnuť, upraviť si ho podľa vašich potrieb, ale ak ste profesionálka v luxusnom salóne, konzultačný formulár by určite mal byť súčasťou a zapamätajte si to, nie je to karta klienta, je to to, čo vypisuje klient. A dôležité ešte, častokrát sa ma pýtate na podmienky zrušenia rezervácie, tak toto by malo byť vždy súčasťou rezervačného formulára. Ďalšou otázkou, ktorú opakovane znova a znova dostávam, je, ako nadstaviť pravidlá zrušenia rezervácie. Alebo takým ľudským
jazykom stornopoplatky. Je to veľká téma v beauty a wellness provozoch a ja som veľmi prekvapená, keď vidím, koľko ešte beauty provozov a salónov a spa a wellness fungujú bez tohto nadstavenia. Áno, ja tomu rozumiem. Sme ľudia. Každému sa niečo môže prihodiť. To znamená, ochorie vám dieťa, nedaj Bože nejaké zdravotné komplikácie, nedaj Bože ešte väčšie nehody a tak ďalej. Každý je schopný toto pochopiť. Ale čo sa stane, keď tá klientka vlastne nepristupuje k tomu úplne záväzne? To znamená, že vám opakovane a opakovane ruší. Čo to znamená pre vás? Zruší vám na poslednú chvíľu, niekedy sa ani neomluví a vy viete, že ten termín už nepredáte a tým pádom prichádzate o zisk. Ak sa vám to stáva opakovane a opakovane, je to veľký problém, ale aj ak sa vám to stáva, dajme tomu, ja neviem, z 20 klientiek 1-2, je dôležité, aby ste si toto správne nadstavili. A aký mám na to pohľad ja? Ak vy neupovedomíte človeka, že táto rezervácia je záväzná a teraz až keď ten človek nedorazí v tom termíne, vy mu poviete, že chcete, aby niečo zaplatil, nie je to ten správny postup a väčšinou tá klientka sa naštve a bude proste rozhnevaná. Práve preto je dôležité, aby ste jej hneď pri rezervácii povedali, že táto rezervácia je záväzná. To znamená, aj keď idete hoci kde na hotel, hoci kde si robíte rezervácie, každý človek predpokladá, že sú tam určité pravidlá zrušenia rezervácie, pretože na tom sa robí biznis. A takisto to musia pochopiť aj vaše klientky. Častokrát sa stávalo v mnohých salónoch, že vonku bolo pekne a ona si povedala, my ideme na kúpko, nejdem na kozmetiku. A bol to problém. Takže je dôležité, keď sa s ňou dohodnete, už pri rezervácii jej povedať, ja neviem, áno Alenka, presne tak, potvrdzujem termín, ja neviem, 7.7. o 10. hodine, len vám chcem dať vedieť, že toto je záväzná rezervácia. Samozrejme, môže sa stať čokoľvek. Keby sa vám niečo prihodilo, dajte mi dopredu vedieť. A teraz je na vás, či si nadstavíte 48 hodín, 24 hodín, 12 hodín alebo 4 hodiny dopredu. To je na vás. A takisto je aj na vás, akú výšku poplatku si dáte. Môžete mať, keď vám zavolá 48 hodín alebo 24 hodín dopredu, nič sa nedeje. Môžete si dať, keď vám zavolá 12 hodín dopredu, že chcete, dajme tomu 50%, alebo keď vôbec nepríde. Takže je to na vás. Ja väčšinou, čo sa mi osvedčilo a išlo to od tej prevádzky, kde som bola, chcela som, aby mi dali 24 hodín dopredu vedieť, pretože ja som potom ešte ten termín vedela obsadiť. A teraz tá komunikácia. Väčšinou je to tak, že vy jej to poviete v telefóne, potom profesionálne by ste jej mali poslať potvrdenie o tom, že má záväznú rezerváciu a mali by ste kdesi v ceníku mať aj uvedené tieto podmienky zrušenia rezervácie. Ak ste pozerali teda otázky a odpovede, tak viete, že konzultačný formulár väčšinou na konci má písané práve podmienky zrušenia rezervácie a keď ten klient to podpíše, je tým oboznámený. A teraz o čo ide? Niekto si povie, keď to volá niekto stornopoplatky, tak tí ľudia si povedia, že áno, samozrejme, uniká mi to a ja si tými zálohami alebo tými poplatkami idem zarobiť. Prosím vás, vôbec nie. To, čo si zarobíte je, že vám tie klientky prestanú rušiť termíny. Tým, že ja som bola vo veľkom provoze, zoberte si, že my sme denne spravili 100 rezervácií, tak tým, že tie klientky mi rušili, ja som prichádzala o 30% tržieb. A to už je veľké číslo. A keď som zaviedla stornopoplatky, tak samozrejme môj tým reagoval, pani Škriková, to nemôžete spraviť, tu všetci prestanú chodiť, začnú sa na nás proste hnevať, my máme VIP klientelu, my musíme akceptovať tieto veci. Ja som povedala nie. Oni musia akceptovať, že sme busy provoz, že sa na naše termíny čaká a keď oni neprídu, to znamená, že tá kozmetička, alebo masérka, alebo lekárka, alebo fyzioterapeutka, alebo salonérka nebude zaplatená. Takže týmto spôsobom sme my ich informovali a musím vám povedať, koľko myslíte, že som ja dala, dajme tomu, tých stornopoplatkov? Minimum. Ale naučila som tie ženy si lojálne a zodpovedne plniť termíny. A to o to presne ide. Častokrát sa teraz stáva v salónoch, že mi niekto povie, že si vyberá zálohy. Samozrejme, ak ide o väčšie zákroky a tak ďalej, ja neviem, mnohé dermatologičky sa ma pýtajú, alebo plastických chirurgí, s ktorými spolupracujem, áno, je to možné, ale v salóne, ak ja idem niekde, ak vy chcete budovať klientelu a ja sa pozerám na vaše stránky a ešte vás vôbec nepoznám a hneď tam mám dať zálohu, tak často tí klienti proste odídu.
Takže nadstavte si to presne podľa toho, ako potrebujete, aby ste vy v tom boli v súznení, ale informujte klientky o tom, ako to má byť správne. Čo sa týka právnického vlastne dohovoru, tak tým, že vlastne vy ste ju už o tom informovali, poslali ste jej e-mail alebo SMS-ku, tak tým pádom je to už dohoda medzi vami dvoma, ale myslím si, že kvôli takej sume, ja neviem, 2000 korún by asi nikto k súdu nešiel. Takže držím vám palce, nech vám klientky chodia, nech vám chodia zodpovedne a nech vy nemusíte mať prázdne termíny zo zrušených rezervácií. Opakovaná otázka, ktorú dostávam znova a znova a je to obrovská téma v beauty a wellness provoze, sú rezervačné systémy. Konkrétne dostávam otázku, prečo by som ja mala vyhodiť svoj papierový diár a nahradiť ho rezervačným systémom. A áno, viem. Viem, že mnohé z vás berú ten svoj diár, že to je pomaly ich pravá ruka. Proste bez diára sú absolútne nepoužiteľné, nevedia, čo robia, nevedia, čo sa bude diať a tak ďalej. Ale na druhej strane, častokrát, keď niekto robí rezerváciu a vy nemáte diár, tak je to problém a musíte mu opätovne volať. K čomu som ale ja chcela skôr nadviazať je, že častokrát tam cítim veľký strach z toho, že by ženy si mali dať do salónu rezervačný systém. Myslia si, že je to komplikované, že to nezvládnu, hlavne nech nič nemajú online, majú to radi proste tuška, pero, vidím, čo tam robím. Ale rezervačný systém není len o rezerváciách. Ďalším takým veľkým ako strašiakom, čo tam je, ako si tie klientky budú rezervovať niečo online, však mi rozbijú kompletne celý deň, oni vôbec nevedia, koľko času na to ja potrebujem. Dámy, toto všetko sú obavy, ktoré bežne dostávam. Je to niečo proste, čo vám bráni posunúť sa do ďalšieho kroku v rámci rezervačného systému. A ja by som to zobrala veľmi po porade. Prvá vec. Vy, keď máte rezervačný systém, vôbec tam nemusíte mať online rezervácie. Ak máte z toho strach, že tá klientka si objedná nejaký termín, ktorý vám nebude vyhovovať, alebo čas, ktorý vlastne neodhadne, nemusíte sa toho vôbec bať. Pretože tie klientky sa online vôbec ani rezervovať nemusia. Predstavte si, že máte rezervačný systém, tak ako si to píšete do vášho diárika, tak si to proste napíšete do mobilu alebo do počítača. Ideálne všetko už teraz je na cloude, takže to máte fakt non-stop pri sebe, pretože keď máte mobil, tak vidíte, čo sa tam deje. Ale podstata, čo je, vy keď si tú rezerváciu napíšete do toho diára, tak vy z toho nemáte žiadne výstupy. Vy keď si tú rezerváciu dáte do tej aplikácie, tak vy z toho máte presne, ktorá klientka prišla, na čo prišla, prípadne keď si niečo zakúpila a už vám to ide do reportingu. A reporting je to, čo vy ako podnikateľka potrebujete. Vy potrebujete vedieť, ktoré ošetrenia sa vám najčastejšie predávajú. Vy musíte vedieť, ktoré produkty často predávate. Vy by ste mali vedieť, kto sú vaši top spendery. Top spendery, prosím vás, pod tým rozumiem ženy, ktoré u vás utrácajú za určité obdobie najvyššiu vlastne tržbu vám tvoria. A to je veľmi dôležité. Takže keď niekto chce so mnou spolupracovať a chce so mnou konzultovať, ja vždy sa pýtam, ktoré sú 3 vaše top ošetrenia, ktoré proste ženy navštevujú, alebo muži, ktoré sú top 3 produkty a ktorých je vašich 10 top klientiek. A teraz, keď vidím, že vlastne oni idú do diárov, idú do tých kariet, teraz začínajú to z niečoho ťahať a majú minimálne niekedy aj pol roka prípravu na to, aby mi to dodali. A je to veľmi veľká škoda. Pretože ak vy máte rezervačný systém, jedným klikom si dám od 1.1. do 31.1. vidím tržby. Vidím tržby, koľko bol predaj produktov. Vidím tržby, koľko bol predaj procedúr. Vidím, ktoré ženské mi tam koľko nechali. Vidím a porovnám si, či tie, vlastne väčšinou si poviete, no toto je to ošetrenie. Ale častokrát na klinikách prídeme na to, že to je niečo úplne iné. A vtedy si to vy môžete porovnať. Mám tam dobre nadstavenú maržu? Mám tam dobre nadstavené kalkulácie? Je toto ošetrenie, ktoré ja vlastne chcem čo najviac predávať? Takže rezervačný systém nie je len o tých rezerváciách, nie je to len o online bookingu, ale je to aj o tom reportingu. A tie čísla sú alfa a omega podnikania. A teraz samozrejme vy si môžete robiť excelovské tabulky, vy si to môžete niekde písať, ale zaberá vám to veľmi veľa času. Kedysi napríklad, keď som pracovala v Mandarine Oriental, ten rezervačný systém, ktorý sme my mali, stal niekoľko miliónov.
Postupom času, napríklad v Aquaparku som chcela vyvíjať nejaký vlastný systém, ktorý len ten template, čo som chcela, bol nacenený na 300 000 korún. Takže v tom období som bohužiaľ ja nemohla odporúčať nejakej dáme, ktorá má salón, kúpte si tento systém, pretože na to neboli peniaze. Teraz už postupom času je mnoho aplikácií, mnoho systémov, či je to Bookio, Reservanto, Reservio a tak ďalej, ktoré to ponúkajú a je to za pár korún. Môj najobľúbenejší z týchto, čo som vyskúšala, tak je MyFox, pretože je to rezervačný systém, je to pokladničný systém v Čechách, bohužiaľ ešte nie na Slovensku, ale v Čechách určite, ide cez niekoľko jazykov a všetky tieto funkcie, ktoré som vám povedala, tak dokáže. A čo je ešte taký plus, tak vlastne častokrát tie dámy nemajú vôbec weby, pretože vlastne jednak to možno nie je priorita, alebo nemajú na to peniaze, tak vlastne MyFox vám vytvorí úplne krásnu, jednoduchú webovú stránku, kde človek nájde, kde ste, kto ste a ako ste. Čiže za mňa, ak si dlhé hodiny v salóne, kde sa venuješ klientom a potom prídeš domov večer a ešte 2 hodiny vybavuješ rezervácie, je to zbytočné. Mohla by si mať asistentku, ktorá stojí pár korún v podobe aplikácií. Ak každý mesiac si to všetko spočítavaš, dávaš do poriadku, zaberá to hodiny a hodiny práce. A moja otázka vždy je, že nám máte vy toľko času? Veď mi stále hovoríte, že ste non-stop v kabínach a potrebujete mať viac voľného času. Prečo nemáte rezervačný systém? Aj u toho, keď ste sama, by som doporučovala rezervačný systém, samozrejme, lebo to chcete mať spočítané, ale ak tam máte 1, 2, 3, 4 kolegyne, to je proste must have. Bez toho si to ani neviem predstaviť. A úplne úprimne vám poviem, že je veľmi veľa mojich klientiek, ktorí mi povedia, rezervačný systém, ježiš, Zuzana, to nie je nič pre mňa, ježiš, online, to je katastrofa. Ja som mala, dajme tomu, v jednom salóne 4 zamestnanky, niektoré boli počítačové blondinky. Takže ja som fakt hľadala aplikáciu, kde oni budú vedieť čítať úplne všetko a jednoducho. A práve preto som začala vlastne spolupracovať vtedy s MyFoxom, užívateľsky som ho poznala a tie dámy, ktoré mi povedali, že v živote nebudú mať tieto rezervačné systémy, napriek tomu, že mali svoje salóny, tak postupom času to začali využívať a uľahčilo im to prácu. Takže mojou otázkou je váš DR vaša najlepšia priateľka, alebo je to váš najväčší nepriateľ, ktorý vám bráni v čase v rozvoji potenciálu vášho biznisu? Otázka je na vás. A keďže sme sa dopracovali až k tejto skoro záverečnej fáze našich otázok a odpovedí a berem vás ako moje klientky, ktoré chcú na sebe pracovať, zdieľam vám kód 1000 korún, keď sa rozhodnete, že chcete využiť rezervačný systém MyFox a máte tam dokonca, neviem, či mesiac alebo 3 mesiace skúšobný provoz. Čiže ak vy sa toho bojíte, odskúšajte si. Keď sa preto rozhodnete, určite ušetríte peniažky, máte tam 1000 korunový kredit. Dámy, ja vám prajem, aby ste si toto všetko nejako zasnímali. To, čo ja hovorím, neznamená, že to je dogma, tak to musí byť. Ja nehovorím, že človek, ktorý nemá rezervačný systém, nebude úspešný, alebo človek, ktorý nemá konzultačný formulár, nebude úspešný. Ale zdieľam vám toto, aby ste si vy sama našla, čo s vami rezonuje, a sama si to dala do toho podnikania tak, aby to s vami súznilo, aby ste to robila srdcom, ale aby ste z toho mala aj ten profit, ktorý potrebujete. Záverom by som chcela povedať jedno velikánske ďakujem. Ďakujem za to, že ste sa dostali až do tohto bodu. Ďakujem za tú pozornosť, ďakujem aj za tie wow efekty, aj za všetko, lebo verím tomu, že ste si zapísali veci, verím k tomu, že k niektorým ste sa vrátili, mnohé ste mi už písali, čo vám to všetko dalo. Takže teším sa z toho, veľmi pekne ďakujem a chcem vám zo srdca popriať, či už ste ženy v kozmetike, či ste ľudia v beauty a wellnesse, či už ste obchodná reprezentantka, alebo ste zástupkyňa nejakej značky, alebo ste majiteľka salónu a kliniky. Vždy počúvajte, čo si vnútri v sebe hovoríte. Aký je ten váš mindset? Ak vám tam hrá Rammstein, nečakajte, že pofičíte na nálade a vibrácii hity leta. Tak to nefunguje. Počúvajte to tam, počúvajte, čo si produkujete a vyláte si krásne ten váš playlist, to vaše CDčko a zamerajte sa na tú profesionálnu stránku práve v tom salóne. A keď toto budete mať vyladené,
tak si nájdete tie správne nástroje, ktoré napríklad aj z mojej cesty s vami rezonujú. Kde vy si poviete, toto je super, toto tam chcem, ale toto vôbec nepotrebujem. A keď toto všetko už budete mať, tak nikdy nechcete aplikovať všetko. Keď si poviete, chcem robiť všetko, bol to super kurz, bolo to super pripomienka, prednáška, neviem čo. Viete, čo spravíte, keď chcete aplikovať všetko? Nespravíte vôbec nič. Takže vždy si vyberte jeden jediný krok, jeden jediný úkol. Keď ho splníte, oslavujte. Fakt si povedzte, radujte sa v tom, že ste spravili niečo pre seba. A to záverom, čo by som vám povedala, je, že okrem tých vyladených cereček a okrem tých nástrojov by ste to hlavne mali robiť v tej radosti a v ľahkosti. A keby náhodou ste mali frustráciu z toho, že ste v tom sama a neviete ako ďalej, tak určite máte viacero ľudí, viacero odborníkov, ktorí vám v tom pomôžu a ja dúfam, že budem jeden z nich, keby náhodou ste potrebovali podpornú ruku. Ďakujem vám veľmi pekne za pozornosť.